Ja neskáčem nikam. Ja by som náhodou padla teraz. Tento je také nižšie. Ďalší. Skočí? Skočí, skočí. Mne to asi nejak neláka, až tak nemôžem povedať. Mám pocit, že idem padnúť. Ale voda je nádherná. Ktorý? Tento? Aha. Hop. No, tak asi tam musí byť nejaká hĺbka. Kákec. No. Tu padajú tí ľudia k rúšky. Musí to odplávať najprv. Sen také som skákala, sa to neviem, akož neviem. Asi. Aha, mne to nejak neláka nejakou dneska. Neviem, to by som musela mať taký impuls. Hovorím, že hrušky. Najväčšia atrakcia kamenia. Ale môžeme sa uložiť zlatom hentam niekde. A tam je taká cave, inak tu dole je cave. Tam keď tam budeš plávať, tak skočí to na hlavu. Najväčšou prede toho. Idú postupne. To je zábava.